Mám tu tento krásny nový nude katalóg a to znamená iba jedno jediné, že tu máme nové novinkové video a tentokrát sa budeme sústrediť na horúcu novinku antistresový make-up. Neviem, či ste to niekedy počuli, ale dokonca make-up môže znížiť váš stres. D1 Everlasting Makeup pre vás nie je žiadnou novinkou, ale novinkou je to, že prichádza v nových odtieňoch a s vylepšeným zložením, ktorý obsahuje levandulový a kardamonový extrakt, vďaka čomu navodí pocit takého kľudu, uvoľnenosti, ale zároveň vašej pleti dodá antioxidanty, ktoré sú veľmi potrebné práve v tomto období a zároveň v prostredí, v ktorom žijeme, pretože to je obrovská záťaž na našu pleť. Nový D1 Everlasting Sync Stress Free, extrémne dlhý názov, stačí si zapamätať antistresový make-up, prichádza v 12 odtieňoch a prídu si na svoje aj majiteľky tmavej pleti, pretože vidíte, že ten najtmavší v odtieni Hazelnut je skutočne tmavý a môžete ho využiť aj ako konturovanie, pretože má stredné až plné krytie a tým pádom viete krásne docieliť plasticitu pleti iba s 2 odtieňmi make-upu. No a dokonca to má ešte výhodu, pretože keď bude leto a budeme opálené, tak si ich môžete zmiešať a mať letný odtieň. Má SPF až 20, takže je ako pridaná ochrana k vášmu SPF-ku 50, ktoré nosíte každý deň. Nebudete mať stres ani z toho, či sa vám make-up bude otlačať, pretože vďaka technológii Longwear drží celý deň a bez otlačania. Poďme si prelistovať ďalej, myslím si, že k make-upu sme si povedali celkom dosť a poďme sa pozrieť, aké novinky a aké obľúbené produkty nás čakajú v kampani číslo 4, ktorá už je krásne jarná. Takto sa točí zemegula, teda podľa niektorých, ale zároveň sa tak točí vaša nová odkladacia pomôcka na štece, make-upy, ceruzky, tiene v pere, nechám to na vás, ale keď sa povie dizajn, tak si myslím, že toto je krásny dizajnový doplnok, ktorý môžete získať za zvýhodnenú cenu, ak v kampani nakúpite, ako to už poznáte, nad 20 €. Takže dámy, klikajte www.oriflame.sk alebo si nalistujte v katalógu stranu číslo 20. S jarou sa prebudzajú aj naše čuchové bunky a prichádzajú aj jarné novinky, pretože Miss Jordany Floral a Mr. Jordany Aqua sú dve svieže, prekrásne, nové parfumované vody. No a ja už som ovoňala túto Mr. Jordany Aqua a povedzme si, takto pre mňa vonia príťažlivý chlap. Ak vám niečo hovorí palina, vône naplaveného dreva alebo vetiver, alebo ak nie, tak vám to vysvetlím, pretože tieto 3 hlavné tóny evokujú šťavnatú, bylinnú, drevitú vôňu, takže taká skôr naozaj mužská, ale šťavnatá, nie príliš korenistá a už vôbec nie orientálna. Takže jarná a možno už aj letná vôňa pre pánov Mr. Jordany Aqua. Pri dámskej sa držíme bielých kvetov, ako je pivonia, jazmín, kvety neroli alebo ilang ilang, takže je to taká skutočne skôr kvetinová vôňa. Veľmi svieža, ale zároveň ženská. A ak ste milovníčkami bielých kvetov, tak myslím si, že toto pre vás bude skvelá jarná vôňa, ktorá je skôr pre také jemnejšie ženy, ktoré nemajú rady príliš sladké vône. Listujte katalógom ďalej a možno vás neoslovili jarné, kvetinové alebo svieže vône, tak ak vás oslovia nejaké iné, tak máte dosť vôni na výber, pretože tento katalóg sa nesie aj v téme zľavy z našich obľúbených parfumovaných vôd, toaletných vôd alebo parfumovaných krémov, vďaka ktorým si môžete vrstviť vône a zintenzívniť aj svoje obľúbené parfémy. Napriek tomu, že to nie je novinka v kampani číslo 4, veľmi rada by som vám pripomenula novinku Novage Plus Restore, ktorá nahrádza Novage Time Restore. Má až 8 bioaktivačných technológií, rieši dokonca prvé známky starnutia, ktoré prichádzajú v perimenopauze a dámy, čo si budeme klamať, začína to pred 40-kou. Takže problémy menopauzálnej pleti sa začínajú riešiť ešte, kým menopauzu nemáme. Dámy, myslíte na to a myslíte na to aj pri vyskladávaní svojej rutiny a dokonca máte aj 35% zľavu na očný krém a sérum. Stačí si pozrieť v katalógu, aké sú podmienky a dokonca tu máte veľmi jednoduchý QR kód, vďaka ktorému zistíte všetko o Novage Plus Restore. Pri Novage Plus ešte ostanem, pretože akákoľvek sada, ktorú si kúpite v kampani číslo 4, pozor, plná sada, či už je to Novage Plus Wrinkle Smooth, Blemish, alebo akákoľvek sada podľa vašej vlastnej voľby, ktorú si vyskladáte, máte ako darček masážny prístroj v tvare T,
ktorý má sonické vibrácie a môžete si s ním zapracovať či už sérum, alebo si robiť každodennú masáž tváre, vďaka čomu sa zvýši produkcia kolagénu, vaša pleť sa spevní, vypne, no a môžete samozrejme podporiť anti-age účinok, čo pri všetkých Novage Plus sadách chceme. Ďalšia novinka z radu Love Nature je Gel to Ice maska na tvár, ale nie. Nemyslíte si, že keď si ju dáte na tvár, tak sa zmení na ľad, ale môžete ju použiť z mrazničky, alebo len tak z obalu, je to jednorazová maska a prichádzajú 3 druhy. Hydratačná, upokojujúca, rozjasňujúca, je to iba na vás. Z mrazničky alebo normálne pri izbovej teplote nechajte si pôsobiť na pleti 15 až 20 minút a dajte si svoj obľúbený make-up a uvidíte, ako budete mať krásnu, rozjasnenú, vyplnenú, ale hlavne žiarivú a zdravo vyzerajúcu pleť. Prichádza obrovská novinka a rebranding značky Optimals, pretože sa ideme riadiť heslom Skin Minimalizmus a zjednodušujeme akúkoľvek rutinu Optimals, akú ste doteraz poznali. Nové produkty, lepšie produkty, zjednodušená rutina a jednoducho kroky 1, 2, 3. Vyčistiť, hydratovať, chrániť. V týchto 3 krokoch dokážete docieliť mladistvu a zdravo vyzerajúcu pleť, najmä pri ročníkoch, ktoré ešte nepotrebujú aktívne látky na to, aby riešili vrásky. Dnes som si naschvál nechala svoje prirodzené kučeravé vlasy, aby ste videli, aké neskrepatené kučery sa dajú docieliť s novinkou, šampónom a leave-in starostlivosťou od Duology. A okrem toho, že moja ofina je neposlušná, tak vaše neposlušné kudrny budú skrotené, pretože budú uhladené, budú vyživené, budú mať bambucké maslo a skvalán na to, aby sa v nich udržala hydratácia a zároveň, aby boli mäkké a podajné, definované, bez minerálov, bez parabénov, bez silikónov, v novinke Duology. Máte tu 2 kroky, šampón a leave-in starostlivosť. Kľudne môžete použiť akýkoľvek kondicionér od Duology, alebo si necháte iba túto leave-in starostlivosť, ktorá je krém a zároveň kondicionér. Je veľmi dôležité udržiavať kučeravé vlasy hydratované, pretože potom sú jednoducho ako slama. Kučeravé to poznáme a pre tie z vás, ktoré máte rovné vlasy, tak máme množstvo iných Duology šampónov, ktoré vám budú vyhovovať, ale konečne tu máme niečo aj pre kučeravé. Ale keďže Oriflame je inkluzívny a myslí na úplne všetkých, tak myslí aj na tie z vás, ktoré máte šedivé vlasy, alebo na tie z vás, ktoré máte platinovú blond a vytáča vás, že po 2 týždňoch sú už také jemne kuracie, pretože blondivé vlasy majú tendenciu byť žlté potom, ako si ich viacnásobne umývate, ale aby ste si zachovali studenú farbu vlasov, či už blondiavých alebo sivých, či už prirodzene sivých alebo odfarbených sivých, tak šampón a kondicionér, ktorý má v sebe fialové pigmenty, pomáha oživiť práve túto vašu striebornú alebo chladnú blond farbu a konečne vonia inak a krajšie ako všetky fialové šampóny. Častokrát sa hovorí, že práve tieto silver šampóny a kondicionér vlasy vysušujú, no a z toho dôvodu sme pridali do kondicionéru aj šampónu kyselinu hyaluronovú, aby vaše vlasy boli stále hydratované. Ale zároveň okrem kyseliny hyaluronovej obsahujú ešte aj aminokyseliny, ktoré vaše vlasy posilňujú od vlasového jadra a tým pádom sa nevysušujú a nebývajú lámavé, ako sa častokrát pri blondiavých alebo odfarbených vlasoch deje. Takže myslím si, že novinky v kampani číslo 4, aj keď ich nebolo veľa, ale boli naozaj výživné a každý jeden z nás si tam určite niečo nájde. Ja sa teším zatiaľ najlepším produktom na kučeravé vlasy, ako som vo svojom živote zažila. No a verím, že vy si nájdete tiež to svoje.